Je pondelok 13. maj, pripravené sú krátke televízne správy. Vitajte pri sledovaní. Prezident Srbska Aleksandar Vučić a minister financií Siniša Mali obišli dnes práce na príprave projektu Expo 2027. Ako Vučić vyzdvihol, práce napredujú ohromnou rýchlosťou a podľa jeho slov je spokojný, keď videl stovky usilovných pracovníkov a desiatky aktívnych strojov. Prezident navštívil miesta, kde bude stáť hlavný pavilón aj Národný štadión. Prezident Vučić hovoril dnes s ministrom zahraničných vecí Ukrajiny Dmitrom Kulebom o zveľadení bilaterálnych vzťahov a o európskej ceste týchto dvoch krajín. Ako Vučić zverejnil, išlo o príjemný konštruktívny rozhovor, v ktorom dohodli ďalšiu spoluprácu, pokrok vo vzťahoch a vyjadrili žiadosť čoskoro zorganizovať ekonomické fórum medzi hospodármi Srbska a Ukrajiny. Počas minulého týždňa pri dopravných nehodách na srbských cestách prišlo o život 6 ľudí a 260 účastníkov bolo zranených. Príslušníci ministerstva vnútra od dnes do nedele 19. mája realizujú medzinárodnú akciu posilnenej kontroly v doprave, ktorá je zameraná na odhaľovanie priestupkov u šoférov nákladných aut a autobusov. Špeciálny dôraz sa bude klásť na autobusy, ktoré prevážajú deti na rôzne výlety, exkurzie a umelecké podujatia. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra v čase od 8. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia vo Vojke v ulici Brače Ninkovič a ulici Brače Kočiaševič od čísla 117 a 120 do konca ulice. V piatok deň školy oslávila základná škola hrdinu Janka Čmelíka. História tejto školy siaha do roku 1770, odkedy sa na toto územie nasťahovali prví Slováci. Od roku 1959 nosí škola meno po národnom hrdinovi, ktorý bol zabitý 12. mája, a to je aj dôvod, prečo sa deň školy slávi v ústrety tomuto dátumu. To je koncoročná oslava, jedna znamená, ktorou by sme mali vyvrcholiť koniec tohto školského roka. Pochváliť sa s tým, s čím sme nacvičovali, jednoducho na nejaký spôsob skorože uzavrieť sám školský rok. Nie je veľmi praktické, aby sme toto konali tam až v júni, keď už sú všetci takže skorože na prázdninách. Myslím si hlavne na žiakov, keď začínajú záverečné skúšky, sú aj iné aktivity, takže my to vždy praktikujeme teraz. Ale pamätám sa, skorej, keď som začínal pracovať v tejto škole, že deň školy bol aj v októbri, novembri. Takže to je jednoducho rozhodnutie nášho učiteľského zboru. Zaujímavosťou bola humanitárna akcia v predsále divadla, kde deti predávali náramky, aby vyzbierané financie darovali Ivane Ďorđevičovej, ktorá je chorá a potrebuje podstúpiť náročnú operáciu, aby znova mohla vidieť. Úvod programu, v ktorom účinkovali deti všetkých vekových kategórií, bol venovaný pamiatke na obete tragédie, ktorá sa vlani 3. mája stála v základnej škole v Belehrade. Jedna zaujímavosť. Srbská letecká spoločnosť Air Serbia vypísala výzvu na vytvorenie najkrajšieho maskota spoločnosti. Vyzýva všetkých dospelých občanov Srbska, aby posielali svoje kreatívne nápady a mená budúcich maskotov. Výzva je otvorená do pondelka 27. mája do polnoci. Návrhy treba posielať elektronickým mailom s označením Maskot Air Serbia. Treba uviesť svoje plné meno a číslo telefónu. Porota vyberie jeden najkrajší návrh a autor víťazného návrhu získa cestu pre 4 osoby na 7 dní s realizáciou do konca tohto roka a pripravené budú aj hodnotné ceny pre autorov návrhov, ktoré sa umiestnia na 2. a 3. mieste. Červený kríž počas víkendu organizoval súťaže v poskytovaní prvej pomoci, ktoré boli určené pre dve vekové kategórie, pre mládež a mladých, teda od 16 do 30 rokov a pre ešte mladších od 10 do 15 rokov. Účastníci mali za úlohu ošetriť fyzické zranenia, poskytnúť prvú pomoc v prípade problémov vyvolaných nejakou chorobou alebo v nepriazni počasia, pomáhali pri popáleninách a tak ďalej. Aj keď išlo o súťaž, pochvala za preukázané vedomosti a zručnosti patrila všetkým účastníkom, ktorých zaujíma táto životne dôležitá téma.
spolok na afirmáciu invalidov Fenix Stará Pazova včera oslávil svoju tzv. Krstnú slávu svätého Vasilia Ostrožského čudotvorcu, a to tradičným rezaním koláča v chráme svätého proroka Iliu. Súčasťou oslavy bola aj svätá liturgia, ktorú odslúžil otec Stefan Gavrovský za prítomnosti farára Nikolu Despota a mnohých veriacich. Otec Gavrovský bol doterajší kum a svoju funkciu slávnostne odovzdal Milanovi Čobanovičovi. Spolok Fenix existuje už 3 decénie a aktuálne má 55 členov. Predsedníčka Jelica Despotová sa zo zdravotných dôvodov na oslave v chráme zúčastniť nemohla. Členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič Stará Pazova po Veľkej noci tradične pripravili veľký koncert, na ktorom ukázali svoj talent aj v speve, hudbe, aj v tanci. Pripravili choreografie zo všetkých krajov Srbska a vystúpili všetky generácie členov spolku. Po koncerte sa už pomaly pripravujú na jubilejný 20. ročník festivalu Vidovdanský susrety. Cez víkend bolo veselo aj v Nových Bánovciach, kde sa v sobotu konal Guláš Fest. Išlo o prvý ročník súťažného stretnutia v tomto prostredí, kde si prítomní merali kulinárske schopnosti v príprave kotlíkového guláša a varenie trvalo niekoľko hodín. K účastníkom sa pripojili aj členovia Združenia žien Mimoza, ktorí organizovali aj podujatie o výber najlepšieho tzv. Slávskeho koláča a okrem koláčov sa vystavovali aj ručné práce. V rámci kultúrno-umeleckého programu vystúpili najmladší členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič z Nových Bánoviec. Generálnym zastrešovateľom podujatia bola obec Stará Pazova. Už po štvrtýkrát sa v sobotu v Belegiši konalo podujatie s názvom Džokiáda, ktoré je venované najmä všetkým menovcom, nositeľom mena Džoki, teda George. V Belegiši žije 51 mužov s týmto menom a cieľom je pri zábavnom, vtipnom programe pripomenúť si obľúbenosť tohto mena. V rámci rôznych aktivít sa vyhlasovali najfúzatejší, najštíhlejší, najvyšší či najvtipnejší Ďole, pričom prítomní Džorďovia boli aj z ďalekých krajov, napríklad z Macedónska či Bosny, a jeden Ďole dokonca aj z Nemecka. V útorok v Starej Pazove bude polooblačno, viac oblakov, slnka menej, ale bude príjemne teplo od 11 po maximálnych 20 stupňov. Mierny vietor pocítime prevažne z južnej strany. A ešte pohľad do menného vojvodinského kalendára. Pri aktuálnych dátumoch sú mená Servác 13. mája a Bonifác 14. mája. A to už bola posledná informácia dnešného spravodajstva. Dovidenia zajtra.